Na recept, ktorý som si pre vás pripravila, budete potrebovať citrón, cibuľu, mätu, mini okrúhle cherry paradajky, oválne cherry paradajky, uhorky, kuskus a uvarený cicer. Čau, na dnes som si pre vás pripravila recept na kuskus, ktorého hlavným protagonistom budú tieto nádherné paradajky. Mini okrúhle cherry, extrémne sladké, a oválne cherry, ktoré sú jemne kyselkavé. Navzájom sa tieto krásky prepoja a vyharmonizujú chuť nášmu kuskusu. Takže na začiatok zalejeme kuskus vriacou vodou, prevarenou vodou. Premiešame vidličkou. Zalejeme trošku olivovým olejom. Premiešame znova. Zakrieme a necháme na pár minút poriadne odstať. 5-10 minút. Pošupeme cibuľu. Mám rada túto červenú. Nemá až takú príliš výraznú ostrú chuť a aj pekne farebne vyzerá. Komu vadí tá výrazná chuť cibule, môže ju na chvíľku namočiť do vody s octom. Ona stiahne tú príliš výraznú chuť. Teraz si nakrájame tieto skvelé, úžasné, sladké, oválne cherry. Takto si zeleninu nakrájame, pripravíme, kým sa nám kuskus napučiava. Taliani veľmi radi robia kuskus hlavne v lete a nosia si ho na pláž, keď idú na celý deň, lebo teoreticky vydrží. Môžete ho použiť ako šalát, ako hlavné jedlo, ako prílohu. Teraz si nakráme uhorky, pošupeme. Môžeme tie uhorky krájať kľudne na väčšie kusy, lebo budú krásne chrumkavé. Takže pridáme uhorky. Teraz pridáme cicer varený, nasekáme si mätu. Mäta dodá tomuto šalátu takú sviežosť. Až sem cítim tú vôňu úplne. Teraz si nastrúhame trošku kôry z chemicky očisteného citrónu. Dobre, takže tu máme pripravenú zeleninu. Náš kuskus poriadne si oddychol, krásne sa napil. Tak. Teraz všetko spolu krásne premiešame. Môžeme pridať čierne korenie. Pridáme aj šťavu z citrónu. A ešte si pýta sol. Môj kuskus je hotový, tak teraz ho ochutnám. Buono. Tak, dobrú chuť.